Blíženci sú takí, že čo? Že ma nenávidíš? Zlatinko, obaja dobre vieme, že ma tajne miluješ. A toto hovoríš len preto, lebo nevieš, ako ma zaujať. Blíženci sú takí, že nedávam si nič špeciálne. Teplaky a mikinu. Láska, musíme ísť na nákup. Janka má v sobotu narodeniny. Tak potrebujem nové šaty, lodičky, rúž a nejaký ten šperčíček. Nech ich aj jebne. Proste ani tie červený koberec štetky. Blíženci sú takí, že nie, vôbec mi nezáleží na výzore človeka. Vždy sa pozriem na jeho vnútro. To akože ty by si ma chcel reprezentovať? Si to vizuálom? Ja som dáma na úrovni. Pozri sa na seba, ty kokot. Pozri sa, čo stali tieto rifle v Poluse, Guess, G-Star, Hilfiger. Sa pozri na seba, ty kokot. Pozri sa, aké máš boty na sebe. Vieš čo? Jebem na to. Už nikdy nepôjdem na rande s chlapom z Tindru. Blíženci sú takí, že milujem hlboké rozhovory a mužov, s ktorými sa dá debatovať do rána. Samozrejme, že každá takáto debata sa musí zvrhnúť na nespútaný a divoký sex. Ešte lepšie je, keď je spútaný. Som perverzák. Blíženci sú takí, že jasné, sme dohodnutí. Prídem zajtra o 19. Haló? Čo? Však my sme spolu včera ani nevolali. Blíženci sú takí,